Pokiaľ to by mala byť táto. Čo sa to volá? Nad Zakopaným hore, najvyššie. Svinica? Svinica. Tam, a hen tam orlia peržen, tu napravo. Tam, kde svietí to svetielko, tak ten hreben, to by mala byť orlia peržen. Áno. Vezme chlebo. Musel len tú pasáž akoby pochožiť, a skôr je hodne dole čierno na tých predstavkoch, aby sme utekali. To sme mali za 2 hodiny sme mali byť vyše Polani. Sme hore na tým. Keď to bol beh, 7 ľudia sme bežali na ašate, na tým predstavkoch, dobehli sme na asfalt, tam si posledné kone, toho sme ukrkali, že aby nás zobral, a koňa nikdy neprišiel. Doteraz neviem, že sa tam nikto nezabila, ak on bežali dole.